Celoslovenské plošné testovanie napokon bude. Bude sa volať plošný screening a testovať sa budeme od 18. do 26. januára. V polovici horších okresoch sa potom bude testovať znova. Zákaz vychádzania platí až do 7. februára a od 27. januára sa bez negatívneho testu do práce či do prírody nedostaneme. Testovať sa nemusia deti do 15 rokov a seniori nad 65, ani ťažko zdravotne postihnutí. Prezidentka vláde aj tak odkazuje, že v komunikácii a riadení pandémie sa nejak nezlepšila. Je to teda ideálny plán? Nepokazíme si to v čase, keď nám začali klesať čísla z PCR testov? A ako pokračuje očkovanie? Máme dostatok vakcín? O tom všetkom sa budeme baviť v dnešnej relácii s ministrom zdravotníctva za hnutie OĽaNO, Marekom Krajčím. Pán minister, príjemný dobrý deň. Príjemný dobrý deň prajem. Veľmi pekne ďakujeme, že ste si na nás dnes urobili čas, aby sme mohli teda hovoriť o tom, o čom vláda týždeň rokovala a napokon sa teda dohodla. Pán minister, na úvod, ak vás môžem poprosiť, vysvetlite teda prosím po tom týždni rokovaní, čo nás teda v tých najbližších dňoch a týždňoch čaká. Áno, takže tie rokovania naozaj boli relatívne dlhé a aj relatívne náročné. Ja som obhajoval na vláde samotnou vládou schválený COVID-automat, ktorý nám je veľmi dobre známy a ten COVID-automat definuje, akým spôsobom sa má naša krajina riadiť v tejto pandémii, akým spôsobom sa majú riadiť samozrejme jednotlivé okresy. Avšak tá situácia v súčasnosti je už veľmi vážna. Každým dňom nám stúpajú počty hospitalizovaných v nemocniciach. Určite už bola aj tá informácia, alebo je tá informácia známa, že sme museli aj zo strany ministerstva požiadať nemocnice, aby obmedzili až zastavili tzv. Plánované operácie, nakoľko tí počty infikovaných v našich nemocniciach naozaj dosahujú momentálne teraz veľmi vysoké čísla. Dnes je to 3392 pacientov s COVID ochorením alebo s podozrením na toto COVID ochorenie a máme takisto rekord pacientov, ktorí sú na umelej plucnej ventilácii 297 a 244 pacientov na iskách, teda viac ako 500 pacientov je v kritickom stave v našich nemocniciach. Takže táto situácia je natoľko vážna, že sme sa museli naozaj zamerávať, čo s tým ďalej urobíme a ja som hovoril, že takýmto spôsobom aj pri týchto opatreniach ten lockdown bude trvať veľmi dlho a zároveň ten COVID-automat nás momentálne naozaj hodil celú krajinu do červenej zóny, do čiernej farby, čo znamená, že my by sme mali teraz fakt byť zavretý doma a dokonca ani ľudia do práce by nemali chodiť, pokiaľ by sa to nejednalo o kritickú infraštruktúru. Takže z tohto pohľadu potom my sme rozprávali, akým spôsobom by sme mohli ísť ďalej a tak, aby sme sa mohli dostať a rešpektovať ten COVID-automat, tak my potrebujeme samozrejme oveľa viac začať testovať aj vzhľadom na ten nový variant vírusu, ktorý tu je. A my veľmi dobre vieme, že na ten nový variant vírusu nie úplne optimálne zaberajú tie štandardné karanténne opatrenia. To sa dokázalo, on zvyšuje reprodukčné číslo 0,4. A zároveň stále veľmi dobre je zachytávaný antigénovými testami. Teraz sa pretestovalo v Nitre, dokázalo sa teda, že sa tam dokázalo zraziť množstvo infekčných ľudí v populácii o 52%. Práve pomocou antigénového testovania tí ľudia sú vychytaní potom, sú doma karanténizovaní a oni si zároveň realizujú by som povedal, to dohľadávanie svojich kontaktov, ktorí potom opäť zostávajú doma, objednávajú sa na PCR testy na 3. deň a takýmto spôsobom vlastne by sa malo bojovať s tou pandémiou. Čiže platí, že dohľadávanie kontaktov mám na starosti ja ako ten, kto je chorý, hej? V tejto súčasnej situácii každý, kto je chorý, áno, je inštruovaný, aby si dohľadal svoje kontakty. Takisto každý, kto sa súčasne testovania, dostáva k tomu papier, kde je napísané, akým spôsobom má obtelefonovať svojich známych, s ktorými bol náhodou v kontakte. Ja dúfam, že ich teraz nebude mať veľa, lebo teraz naozaj platí zákaz vychádzania, ale pokiaľ takí sú, treba ich naozaj obtelefonovať. A oni by sa mali tým pádom tiež karanténizovať, teda uzavrieť doma. V prípade samozrejme pozitívneho testu. Tak. Samozrejme, v prípade pozitívneho testu. Ale tiež si treba uvedomiť, a to sa všade zdôrazňujeme, že ten samotný antigenový test neznamená, že na druhý alebo na tretí deň nemusíme začať byť infekční. On zachytí naozaj to ochorenie v tej infekčnej fáze. Takže je dôležité vedieť, že vtedy sme naozaj veľmi infekční.
preto treba zostať doma aj so svojou rodinou, lebo je s veľkou pravdepodobnosťou, že sme ich už nakazili. Mm-hmm. Ale keď nie sme infekčnými za 2 dní, môžeme byť infekční a preto tento screening treba opakovať. No a ten COVID automat hovorí, že keby sme sa posunuli z čiernej do bordovej zóny, mm-hmm. to znamená, to je tá hneď pod tým a tam reálne máme sa naozaj šancu dostať, tak vlastne by sme mali byť testovaný minimálne raz za týždeň a s týmto testom chodiť aj do zamestnania. A práve preto, aby Slovensko nabehlo na tento spôsob alebo na tento COVID-automat, my potrebujeme vlastne zaviesť systém kontinuálneho testovania. Ministerstvo zdravotníctva otvorilo viac ako 250 mobilných odberových miest. Teraz je vyhlásená ďalšia výzva, ktorá platí až do 1.2. Takže každá právnická osoba, ktorá má záujem utvoriť mobilné odberové miesto, môže požiadať o zmluvu s ministerstvom zdravotníctva, pokiaľ splní podmienky, bude jej vyhovené. Uh-huh. Plus tie mobilné odberové miesta, ktoré teraz sú, tak pokiaľ požiadajú obratom, im bude schválené to, že môžu testovať viac a dostanú príplatky za to, keď budú testovať viac ľudí. Okay. No a k tomu sú ešte samozrejme odberové miesta na PCR testy, tých máme takmer 100. No a keď nám teraz pomôžu zamestnávateľia, čo už pomáhajú a testujú svojich zamestnancov a zároveň pomôžu samosprávy cez víkend, tak máme šancu, že začneme ten COVID-automat realizovať a začneme veľmi efektívne bojovať s tou pandémiou. Rozumiem. No k tomu sa môžeme hneď dostať. Inak pokiaľ by to robili tí ľudia tak, ako keď bolo prvýkrát celoplošné testovanie po svojej linke cez PCR testy, ten výsledok bude platiť takisto, hej? Samozrejme. Rozumiem. Aj testy zo zahraničia platia. Okay. Akýkoľvek test certifikovaný na území Európskej únie platí. Rozumiem. Podľa toho, čo ste včera oznámili, ten zákaz vychádzania bez negatívneho testu platí od 27. alebo teda bude platiť od 27. januára. Ten plošný screening, ale teda realizujeme od 18. do 26. januára. Znamená to, že ak sa niekto dá otestovať už dnes, teda 18., ano. Tak v princípe má ten AG test negatívny platný 2 týždne? Áno, platí to a ono to samozrejme takto treba povedať. Nie, že by nemohol byť infekčný. On možno je infekčný, ale my chceme teraz preskrinovať populáciu a vlastne chceme znížiť tú vírusovú nálož ako keby o 52%. Ako, teraz som sa trošku neúplne presne vyjadril, okay. ale určite zachytíme 50% infekčných ľudí. To je obrovská pomoc v boji s pandémiou, aby sme sa skorej dostali z tých naozaj veľmi zlých čísel a zároveň znížili nápor na nemocnice, lebo ten je momentálne teraz naozaj kritický. Dobre, ale tá platnosť toho testu v podstate dvojtýždňová, nie je to potom v tom závere v princípe už aj tak trochu zbytočné a nič nehovoriace? Či ten človek... Takto dôležité je, aby sme sa všetci preskrinovali. Tým pádom zachytíme naozaj tých infekčných a tí zostanú doma. Teraz nepozerajme na ten čas, my nabiehame na ten systém kontinuálneho testovania, takže museli sme to nejako takto rozbehnúť. Rozumiem. Ale dôležité je, že sa pretestujú všetci, ktorí viac menej chodia mimo svojej rodiny. Lebo však nie je to povinné, hej, ale keď niekto chodí do zamestnania, tak už sa socializuje s ďalšími ľuďmi. Uh-huh. Tak áno, ten človek nech sa pretestuje, aby sme vedeli, či náhodou naozaj nie je infekčný. Rozumiem. A ten týždeň po 26. januári bude nasledovať plošný screening na polovici Slovenska, hej, v tej polovici horších okresov. Presne tak. Pokiaľ budeme v takzvanom ohnisku, čo sme teda rozdelili takýmto spôsobom arbitrárne, teda že polovica Slovenska, my sme teraz všetci viac menej ohniska vo veľmi kritickom stave, ale ešte tá polovica horších sa bude pretestovať opäť, hej. Mm-hmm. No dobré, a potom? No a potom sa uvidí, ako na tom budeme. A potom by nabiehol 7.2. ten COVID-automat a potom už tie jednotlivé regióny sa budú podľa toho riadiť. Takže keď bude niekto v bordovej farbe, no tak sa bude musieť ďalej testovať. Keď by niekto klesol nižšie, tak by to nemuselo byť také intenzívne. Treba si však uvedomiť jednu veľmi vážnu vec, že ten COVID-automat je tu preto, aby ochránil naše zdravotníctvo a jeho kapacity. A preto je tam ten národný parameter 2500 pacientov s potvrdeným COVID-ochorením. A tam my sa potrebujeme dostať po toto číslo, aby tie nemocnice si nieže len vydýchli, ale aby postupne sa obnovili a obnovila aj zdravotná starostlivosť tzv. Tých odkladaných zákrokov. Áno, to by sme sa vlastne dostali v podstate do toho tretieho najhoršieho stupňa. Hej, tak? Medzi 2000 až 2500 hospitalizovaných pacientov. Tak to už by boli potom v tej, aby som povedal, tej strednej fáze, tej červenej zóny, stále veľmi vážnej, ale tam už sú tie uvoľnenie, kto ten COVID-automat pozerá, ale relatívne zaujímavé. Áno. Zaujímavé. Vidím to, to je druhý stupeň varovania, respektíve, keby sme boli ešte nižšie, prvý stupeň, no a v rámci toho
tam naozaj už je toho oveľa, oveľa viac voľnejšieho, ale to máte aj takú nejakú prognózu, pán minister, že kedy by sme sa chceli dostať na to číslo medzi 2500 denne počet hospitalizovaných ľudí? Ja mám takúto prognózu, že teraz, keď všetko dobre pôjde, nezačnú tu ľudia protestovať, nezačnú nejaké superširiteľské udalosti, tak s veľkou pravdepodobnosťou 1. februára by sme boli v bordovej zóne, takže ešte skorej ako pred tým 7. Okay. A to by sme samozrejme tam prešli, tým pádom by sa nám mohli otvoriť školy, dokonca by sa mohli otvoriť aj obchody, samozrejme veľmi prísnym epidemickým parametrom, a tým pádom by sme si trošku mohli vydýchnuť. Uh-huh. A pokiaľ by sme samozrejme nedosiahli tieto parametre, tak ja budem veľmi tlačiť na to, že v žiadnom prípade. Nakoniec tie lockdowny v všetkých okolitých krajinách trvajú tak či tak oveľa dlhšie. Teraz Rakúsko s oveľa lepšími parametrami sprísnil lockdown a bude ho, myslím, že mať až do 7. tiež druhý. Takže tá situácia je veľmi vážna práve aj kvôli tomu novému variantu vírusu, ktorý je veľmi infekčný. Rozumiem. No ešte sa na to opýtam. V každom prípade čiastková otázka zatiaľ. Verím, že sa to zmení. Pán minister, objednávkový systém na antigenové testovanie na koronagov.sk je nedostupný už druhý deň. Nezačína to veľmi dobre. Čo sa tam deje? Viete, on je vlastne nedostupný po tej včerajšej tlačovke, ktorú sme pozerali. Zaujímavá informácia pre všetkých poslucháčov Radia Express bude, že sa pokúsalo v tej chvíli objednať 500 000 ľudí. Mm-hmm. Teda aj tá tlačovka bola samozrejme veľmi, veľmi sledovaná. Obrovské množstvo ľudí si chcelo zarezervať termíny, čo samozrejme ten systém to nevydržal, ako spadol. Treba povedať, že on má určité svoje kapacity, ale na takýto obrovský nápor nie je zvyknutý. Takže teraz momentálne technici sa snažia riešiť ten problém. Ale ja chcem povedať takto, že informácia je, že tam maximálne do 140 000 voľných miest v rámci tohto kvázi kola do 26. na objednanie. Už iba. Hej? Uh-huh. Takže treba pravdepodobne na tie odberné miesta ísť aj bez objednania. A samozrejme, tí objednaní budú prednostne vyšetrení, ale tí ostatní tým pádom budú vyšetrení takisto. My sme dali už aj dneska ten príkaz, aby sa to takto realizovalo minimálne v tomto období. OK, čiže ak sa nedokážem objednať elektronicky, lebo systémy zlyhávajú, tak proste ísť naslepo na akékoľvek odberné miesto vo svojom bydlisku. Hej, najbližšie, tak. Tak ako to chodilo na začiatku, áno, jak ti to tam ľudia odstali. Je mi to ľúto, ale momentálne naozaj aj tak, či tak tých 140 miest nie je tak veľa, aká je momentálne poptávka, teda potreba. Z tohto pohľadu, kto chce si to naozaj urobiť skôr, to vyšetrenie, tak áno, treba ísť na tie jednotlivé miesta. A o čom to vlastne je, že iba 140 000 miest zostalo voľných? To je akoby kapacita tých momentálnych odberových miest? Alebo... To je kapacita miest, ktoré sú voľné tam, kde sa objednáva. Ja som si to dneska pozeral. 100 tých odberových miest sa rozhodlo prejsť na objednávkový systém, a cez 150 zostalo tým štandardným systémom, že kto príde, tak ten dostane to vyšetrenie. Takže len teda hovorím, že už čo sa týka tých objednaných miest, tam tá kapacita je už iba takáto veľká. Samozrejme, ale ešte takto, že budú sa otvárať ďalšie tie momky, tie výzvy sú otvorené. My robíme všetko preto, aby všetci, ktorí dostanú, alebo teda budú žiadať o otvorenie momky, aby ich mohli otvoriť čo najskôr. Dobre, budeme to samozrejme sledovať. Aj samosprávy hovoria, že sa budú pokúšať nové miesta otvárať. Politická otázka, pán minister, na tlačovke, o ktorej teraz hovoríte, ste tlmočili plošný screening len zástupcovia Olano a Sme rodina. Správne som videl? Áno, správne. Prečo je to tak? Nemá to podporu SAS a Za ľudí? Má to podporu SAS, len pán Sulík bol pripojený online a tým pádom sa nemohol dostaviť na tú tlačovku. Pani Remišová sa tam nechcela, ona sa vlastne nepostavila zatiaľ na žiadnu z týchto tlačoviek. A ona bola jediná na vláde, ktorá bola proti? Ona nebola proti, zdržala sa, ale bola súčasťou celého rokovania, aj to mohli pripomienkovať naši koaliční partneri, aj sa to tak dialo. Ten návrh toho uznesenia. Čítal som dnes do obedu, do poludňa tlačové vyhlásenie strany SAS a Richard Sulík tam vyhlasuje, že to testovanie podporili s tým, že je posledné, a zároveň dodali, že podporili to aj preto, že to natiahnutie testovania alebo výnimky zo zákazu pre ZTP detí dôchodcov, že to presadili oni. Čo na to hovoríte? A nie je to úplná pravda. Tieto návrhy boli aj zo strany Za ľudí, aj oni sa k tomu hlásia, aj v podstate však aj pri tom prvom testovaní na 65 rokov to nebolo povinné, to znamená, to nie je nejaké novum. Čo sa týka tých detí, tam sme uvažovali, že či
nechať ten systém, ako je v COVID-automáte, lebo COVID-automát počíta s tým, že sa budú testovať deti od druhého stupňa, aby mohli potom chodiť do školy. Áno. Tým, že tie deti boli teraz doma, nechodili do školy, predpokladáme, že tam samozrejme tá premrenosť nebude taká veľká, a teraz sme navýšili tú hranicu na tých 15 rokov. Aha, čiže keby sa stalo, že by 1. februára sme mohli otvoriť nejaké školy, tak to bude otvorené bez podmienky testovania tých detí. A práve naopak, tam sa už budú musieť testovať deti v druhom stupni a to je to, čo taká malá zmena alebo taký malý ústupok, lebo vlastne by sa otvorili už aj koncové ročníky základných škôl a koncové ročníky stredných škôl. A tieto deti musia byť pretestované. Takže vlastne tí zo základnej školy by si museli potom dorobiť testy. Rozumiem, ale o tomto asi budete ešte podrobne informovať, keď sa bude blížiť, hej, ten dátum a podľa toho samozrejme, ako sa budú vyvíjať všetky tie ukazovatele. Presne tak. My budeme neustále vlastne informovať ľudí o tom, ako sa tá epidemiologická situácia vyvíja. Ja vždy v piatok oznámim, čo by sa pravdepodobne malo diať, nie od pondelka toho ďalšieho, ale až od toho pondelka, ktorý ide až o týždeň neskôr, aby sa ľudia vedeli pripraviť. Rozumiem. A potom sa to už len v piatok potvrdí, že áno, od pondelka platí to, na čo sme sa pripravovali, lebo tá situácia sa nezhoršila, vtedy sa to vlastne odštartuje. Dobre, no to všetko my samozrejme v našom spravodajstve a v reláciách budeme sledovať a informovať o týchto vašich výstupoch. Pán minister, chcem sa opýtať aj takto, že vnímate to tak, že to plošné testovanie je nástroj nejakej krajnej núdze? Tak to plošné testovanie výrazne zrýchli dĺžku potrebného lockdownu a zrýchli uvoľňovanie krajiny. Je to veľmi efektívny nástroj, my sme to dokázali aj v našej vedeckej práci, ktoré robilo aj ľudia z Ministerstva zdravotníctva s pomocou Londýnskej školy hygieny a tropickej medicíny. A tam sa práve dokázalo, že za jeden týždeň sa dokázalo zraziť množstvo infekčných ľudí v populácii ešte 58%. Tak a práve preto ja si myslím, že to zatiaľ ešte nikto nepozrel, ale však Slovensko mala aj za minulý rok oveľa menší deficit, ako predpokladalo, pretože my sme mali viac menej najkratší a najmenej prísnejší lockdown zo všetkých krajín Európy. A vďaka práve tomu testovaniu. Takže teraz, keď sa podarí to isté urobiť, tak je možné, že práve tá naša ekonomika bude na tom konkurenčne lepšie ako okolité krajiny, ktoré postupujú len tým štandardným spôsobom. Rozumiem. Rozumiem, lebo to sú presne tie dve otázky, že prečo plošne netestuje prakticky možno s výnimkou Číny v nejakých miestach, akoby žiadna krajina na svete. A tá druhá vec je, že prečo používate túto atomovú zbraň, ako to svojho času vyhlásil premiér Matovič, v situácii, keď sa zdá, že by nám vlastne tie čísla mohli klesať aj bez toho. Nie je to celé riskantný podnik, pán minister? Oni by nám klesali, aj nám postupne klesajú. Otázka je, ako dlho by klesali a či to takýmto spôsobom výrazne nevieme urýchliť. Náš názor je, že vieme. Môj osobný názor, že prečo iné krajiny nešli do takéhoto testovania je ten, že nedokázali v žiadnych krajinách presadiť podobný spôsob testovania ako my, teda, že tá podmienka do práce s testom vlastne je iba u nás. To sa nikde politicky nepodarilo presadiť. Viem, že viacerí lídri o tom uvažovali, ale nakoniec sa im to nepodarilo presadiť. No a pri dobrovoľnom testovaní tam je jedna nevýhoda, že na to testovanie sa vám dostanú viac menej ľudia, ktorí sú zodpovední, ktorí sa častokrát pretestovávajú aj sami, naozaj dodržujú všetky opatrenia. No a práve tí menej zodpovední, ktorí sú častokrát tí superšíriteľi a tých tam nedostanete. No takže práve preto u nás ten výsledok bol taký, aký je a teraz, keď sa nám to podarí spraviť, ja som presvedčený, že opäť bude, nakoniec však Nitra to potvrdzuje. Áno, ale ja sa vlastne aj kvôli tomu pýtam, pán minister, že presne, že keď tam prídu, že v tom bola tá pointa tej otázky, že či to nie je riskantný podnik, že vlastne, ano? Keď by som parafrazoval opäť premiérové slova, že či si to týmto vlastne nepokazíme. Áno, rozumiem. A to je veľmi dobrá otázka, naozaj, pretože máme tu ten infekčnejší typ vírusu. A ja som sa nad tým zamýšľal, že či pri takýmto testovaní, keď sa dodržia naozaj všetky tie epidemiologické štandardy, ktoré sú tam nastavené, že či je to superširiteľská udalosť. A mám preto odpoveď. No. Pozerali sme práve teraz Nitru. Veľmi dobre vieme, že v Nitre je tento kmeň už rozšírený relatívne veľa. My sme z 6 zo 7 vzoriek našli pozitívnych na tento nový typ koronavírusu, ktorý je veľmi infekčný. Takže v Nitre je to prítomné, preto nám tam asi aj skolabovalo zdravotníctvo, preto je tam tak veľa ľudí v nemocniciach, tam to neoklamané. No a teraz, keď si zoberete pri tom pretestovaní, sme zrazili množstvo infekčných ľudí v populácii o 52%. Takže, keby sa tí ľudia nakazili pri prvom kole,
No tak pri druhom kole by sme nemali takéto výsledky. Rozumieme sa, hej? OK. Takže nesedí to, pretože keby sa nakazili, tak pri druhom kole ich zachytíme a zistíme, že my sme to nezrazili. Ale my sme to zrazili o 52%. Ale zároveň, aby som bol objektívny, poviem, že pri prvom kole celoplošného testovania na Slovensku sa nám to podarilo zraziť o 58%. Takže áno, je tam 6% rozdiel. Nie je to veľa, ale je to už štatisticky zaujímavé a preto chcem poprosiť všetkých ľudí, ktorí pôjdu na celoplošné testovanie, aby určite dodržovali dvojmetrové rozstupy, aby určite mali rúšky nasadené a aby si dávali a dodržovali všetky epidemické opatrenia tak, ako sú nastavené. A jak môžem povedať, tak áno, odporúčame respirátory FFP2, aby si ich ľudia zadovážili. Mm-hmm. Práve na miesta, kde budú v kontakte s ďalšími ľuďmi v nejakom bližšom, určite do hromadných prostriedkov a tak ďalej. Je to teraz štandard, ktorý v tých krajinách, kde tento variant, kde tento vírus bol zachytený, tak sa to začína odporúčať. Dobre, keby som bol taký trošku uštipačný, pán minister, ale nechcete to potom používať, prípadne ako svoje víťazstvo a potvrdenie pravdy o plošnom testovaní, ak teda nám tie čísla budú ďalej klesať, lebo už aj z tohto vás podozrievajú mnohí pozorovatelia a komentátori. Ako, pozrite sa, to sú veci, ktoré sa dajú akože dokázať pomocou dát. Takže poďme sa baviť pomocou dát a dokážeme si, v čom napríklad ten náš lockdown alebo ten pokles toho lockdownu bol iný, ako bol inde. Či naozaj tam je to záchyt tých pozitívnych, nižší, vyšší. O tom sa môžeme rozprávať, ale ako tie dáta nás nepustia. A no dobre. Hovorím, dobre. Spolu s nami na tom pracovali aj naozaj špičkoví epidemiológovia, aj napríklad z Londýnskej školy hygieny a tropické medicíny. Ja to úplne rešpektujem toto, pán minister. Len viete, že na jednej strane pred Vianocami premiér nesúhlasí s vašimi návrhmi na tvrdší lockdown, s návrhmi odborníkov, aby sa nečakalo do predvianočného, do toho víkendu, aby to bolo všetko skôr. No a teraz pán premiér na tlačovej besede zapne nejakú obrazovku a na tej obrazovke je napísané Zachraňme spolu životy. No tak prečo vtedy nebola tá obrazovka? Čiže to môžu byť takéto otázky a sú oprávnené, že prečo na jednej strane, keď to bolo treba, tak ste nezvolili tvrdé kroky a tvrdé opatrenia a dnes teda hovoríte, že znovu sú potrebné. Rozumiete, na čo sa pýtam? Áno, viete, čo mne je to ľúto, hej. Ja som to vtedy ako sa snažil presadiť, dokonca som tam zobral ľudí z konzília, plakali tam na tej vláde a bolo to veľmi ťažké. Aj teraz, keď si na to spomeniem, je mi z toho úzko a zle. A na druhej strane ten lockdown, ktorý bol tu, on mal nejaký efekt. Dokázali to nehovorím, že nie, samozrejme. On mal nejaký efekt, ale samozrejme, že mal byť tvrdší než zo začiatku a mne je to ľúto. Mne je to ľúto, že sa tak vláda vtedy rozhodla. Ja som už si potom povedal a hovorím to aj teraz takto verejne, že pokiaľ by sa robili ďalšie kompromisy aj z tohto COVID-automatu, ktorý si vláda schválila, tak ja pôjdem úplne na hranicu toho, čo môžem urobiť aj politicky a teda ja budem veľmi striktne hájiť, aby ten COVID-automat sa dodržoval. To znamená, že tam už ste ochotní aj preto položiť svoju funkciu. Tak to správne chápem. No, áno, budem veľmi tvrdo, áno. Budem veľmi tvrdo argumentovať a budem hovoriť, že keď chce rezort zdravotníctva viesť niekto iný, kto si myslí, že to vie urobiť lepšie, tak nech to ide urobiť. OK, no ešte čo sa týka toho plošného testovania, okrem toho, že tam majú voči tomu výhrady aj odborníci a viackrát teda o tom hovorili, je tam aj politická opozícia, ktorá tvrdí cez Petra Pellegriniho, šéfa nezaradených poslancov, ktorí si vytvorili stranu Hlas SD, že by to malo byť dobrovoľné, ale ešte okrem toho, tam to vyzerá tak, že, a to je otázka na vás, že čo na to hovoríte, pán minister, že pri tom plošnom testovaní Peter Pellegrini spúšťa svoju referendovú kampaň a zrejme aj zber podpisov. Ako to vnímate? No, je to určite nezákonná záležitosť, ešte keď to takto medializuje, lebo je zákaz vychádzania. A ten zákaz vychádzania má výnimku, samozrejme, ísť sa otestovať, ale nemá výnimku na nejaké petičné akcie a tak ďalej. Takže a v tomto prípade samozrejme on môže spôsobiť tou petičnou akciou práve tú superširiteľskú udalosť. Hej, že keď tam bude niekto behať s nejakým hárkom k ľuďom jednotlivým a sa tam bude podpisovať. Takže určite toto nie je dobrá vec. Ale samozrejme ja rozumiem, že opozícia sa snaží aj túto veľmi ťažkú situáciu využívať vo svoj prospech. Ja rozumiem, že to testovanie pre nikoho z nás nie je príjemnou záležitosťou. Ja to rozumiem, chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí to naozaj vydržia a niektorí aj vytrpia.
ale robíme to práve preto, aby sme zachránili ďalšie ľudské životy, lebo týmto spôsobom vieme zraziť množstvo infekčných ľudí v populácii až o polovicu. Budete hovoriť aj s ministrom vnútra, aby riešil takéto situácie, ak by sa vyskytli? Myslím tým samozrejme polícia. Tak polícia by mala byť na každom jednom mieste a ja verím, že minister vnútra zaujme k tomuto správne stanovisko a budú mať správne inštrukcie. Budeme na to čakať. Pán minister, bude sa testovať aj tými testami Rapigen? Nie, práve tie testy na takýto celoplošný screening určite nie sú vhodné. A tam sa dokázalo potom v neskorších štúdiách na jeseň, že oni nemajú takú citlivosť, ako uvádzal výrobca. Uh-huh. A z toho pohľadu týmito testami určite testovať nebudeme. Testovať tými najspoľahlivejšími, najkvalitnejšími testami, ktoré momentálne k dispozícii sú, a potvrdilo ich aj ECDC, aj iné autority. Tieto teda nie, no už medzi tým premiér Igor Matovič o nich povedal, že ani psa by nimi netestoval a že teda sme oklamali ľudí, lebo sme robili hokus pokusy na nich a dali sme im falošný pocit, že sú chorí. To je takmer citácia vyhlásenia Igora Matoviča. 250 000 ľudí bolo testovaných týmito testami? Ja som tiež počul, že nejakých 264 000 testov už sa dostalo, hej, medzičasom. Teraz to netreba povedať, že každý jeden, ktorý bol otestovaný, skrátka mal zlý výsledok. To určite nie. Te testy sú stále certifikované, sú hodné na použitie v Európskej únii, ale nemajú takú citlivosť. Čiže je to prehnané, to tvrdenie, hej, že ani psa by som tým netestoval. Ja by som tak povedal, že tie testy využívať pri ľudí, ktorí sú chorí a chcú sa otestovať, tak Európska únia alebo komisia to v podstate doporučuje tými limitami, ktoré tie testy majú, ale na tieto naše screeningové využitia určite nie sú vhodné. OK, no dobre, tak poďme ešte na záver, pán minister, na tú tému očkovania. Podľa informácií stránky Corona.gov.sk máme k dnešnému dňu na Slovensku zaočkovaných tesne nad 60 000 ľudí. Možno by mohla byť otázka, pán minister, prečo stále nemáme nejakú jasnú a zrozumiteľnú kampaň o vakcinácii, prípadne ten vakcinačný plán, ktorému by cez nejakú práve osvetovú sociálnu kampaň rozumel úplne každý jeden človek a nemuseli by sme sa tu rozprávať o nejakých náhradných, celebritných, športových alebo politických zoznamoch alebo o čom. Prečo? Ja myslím, že tá kampaň, ktorá v spoločnosti prebieha aj vďaka médiám, vďaka naozaj vysokej, by som povedal, úrovni informovania ľudí a veľmi správne pro vakcinačné výstupy sú z tých mienkotvorných médií, sa nám vlastne podarilo výrazným spôsobom už na začiatku kampane zvýšiť dôveru ľudí v očkovanie. Ale žiadnu cielenú kampaň ste nerobili. To je skôr také, by som povedal, viete, tak na divoko celé. No, tak nie, že nerobili, tak my sme pripravili nejakým spôsobom práve to, akým spôsobom sa to rozbieha, kto sa nechal zaočkovať. Media to celé zmedializovali. Ja myslím, že každý človek v našej krajine vidí a hovorím, zvyšuje sa úroveň tomho rozhodnutia nechať sa zaočkovať. Aké máte čísla? Teraz z čoho? No, tejto dôvery v to, alebo teda to rozhodnutie v to, aby, lebo pamätáme si tie prieskumy ešte z minulého roka, tam bolo okolo 30-35% ľudí, ktorí hovorili, áno, že sa povedú. Áno, presne tak. A teraz sú tie štatistiky oveľa lepšie. Celkový podiel očkovaniu skôr pozitívne naklonený je 53,2%. To ste si vyrobili, teda, hej, prieskum nejaký. A tento prieskum sme si nerobili my, tento prieskum robila Ipsos agentúra, okay. Takže veľmi renomovaná, a ten prieskum aj hovorí, kde treba pridať, v ktorých krajoch. Vidíme to ináč my na východe, že na východe naozaj je tá nedôvera voči očkovaniu oveľa vyššia ako tu na západe. Uh-huh. Aj pri objednávaní to vidíme. Takže budeme presne vedieť, ako to máme ďalej cieliť. A chceme to cieliť, viete, v tom období, keď naozaj aj tie skupiny ľudí sa majú nechať zaočkovať. Lebo teraz príliš, by som povedal, veľkým akože motivovaním ľudí, keď nemáme dostatok tých vakcín, no je to trošičku aj kontraproduktívne. Uh-huh. No rozumiem. Podľa Petra Pellegriniho tento vyhlásil v niektorej z diskusných relácií, sa dala prednostne zaočkovať aj vaša asistentka. Som sa chcel opýtať, že či to je pravda a koľko vaši ľudia takto dostali prednostne vakcínu, lebo Peter Pellegrini ten na to reagoval tak, že keď zlyhá očkovací plán, tak minister Krajčí, ktorý už za iné dôvody by nemal sedieť na svojej stoličke, čiže vás rovno vyzval na odstúpenie. Áno, rozumiem. Ja toto neviem potvrdiť ani vyvrátiť, lebo ide o zdravotnú dokumentáciu, ktorá teda podlieha tajomstvu. Fakt je pravda, že tam sa niektorí očkovali, ktorí boli pozvaní. Teraz hovorí sa, že kvôli tomu, aby sa nevyhodili vakcíny.
naozaj je pravda, že pokiaľ tie vakcíny boli zariadené v tej prvej fáze a nebolo dostatok zdravotníkov, tak bolo treba očkovať. A my momentálne teraz tú kritickú infraštruktúru a ministerstvo zdravotníctva patrí do kritickej infraštruktúry. Máme nastavenú tak, že vlastne budú tvoriť náhradné zoznamy. A ja aj úprimne hovorím, že aj ten zoznam kritickej infraštruktúry za naše ministerstvo je tak dohodnutý, že na Kramáre sú pozývaní tí ľudia. V prípade, že sa tam nedostavia pozvaní, ktorí momentálne teraz v tej vakcinačnej kampani majú prednosť byť zaočkovaní. A na koľkých miestach už sa takto očkuje na Slovensku, pán minister? 21 vakcinačných centier je momentálne teraz spustených, tam sa dá zaregistrovať, ten formulár funguje dobre, napriek tomu teda, že spadol ten na objednávanie momiek. 12 nemocníc, najmä zo sieti Sveta zdravia, poprosilo, aby sa stali vakcinačnými centrami neskôr, takže sa to presúva. Takže až od 25. oni nabehnú. A potom by sme mali mať už 33 vakcinačných centier. Tento týždeň by sa malo očkovať 6000 ľudí denne na základe tých objednávacích zoznamov. Budúci týždeň 8000, ale plus, a to je dobrá správa, od dnes začíname očkovať mobilnými očkovacími tímami a našich seniorov v domovoch sociálnej starostlivosti, v zariadeniach sociálnej starostlivosti. Dnes aj ja idem na jedno také miesto, začína dnes Bratislava ako pilot, Trenčín, Žilina a Košice sa zajtra pridávajú a teda sa nám rozbiehajú ešte ďalšie paralelné očkovacie schémy oproti toho formuláru, ktorý máme. To je dobrá správa. Má každý z takýchto očkovacích centier alebo z tých nemocníc k dispozícii nejaký náhradný zoznam kritickej infraštruktúry, aby naozaj sa nestalo... Hej, každý, to už je vybavené. Toto. Áno, toto má na starosti ministerstvo vnútra, ale tam je ešte druhá línia a to je to, že keďže je to v nemocniciach a tu nás chcem akože ukludniť naozaj verejnosť. V nemocniciach sú samozrejme hospitalizovaní pacienti, častokrát práve s chronickými ochoreniami a sú to stavy, kde to očkovanie je indikované. Takže pokiaľ by aj zvýšila nejaká vakcína, hoci upozorňujem, že keď sa nariedí jedna ampulka, tak je tam 6 dávok, hej? Že ako pokiaľ sa to rozumne riedi, tak by sa to nikdy nemalo stať. Ale pokiaľ zvýšia nejaké dávky, tak nemocnice majú inštrukciu, že majú očkovať celzem svojich pacientov a najmä teda na 65 rokov. Rozumiem. No, technická informácia, pán minister. Ministri zdravotníctva 6 krajín Európskej únie, Dánsko, Estonsko, Fínsko, Lotyšsko, Litva, Švédsko vyjadrili vážne znepokojenie, keď reagovali niekoľko dní dozadu na správy Pfizeru, že najbližší mesiac nedokáže dodať vakcíny, ktoré Európskej únii a jej štátom sľúbil. Vy ste nie zapojení v tej iniciatíve tých ministrov zdravotníctva. Aké máte o tomto informácie? Lebo podľa toho, čo som teda zistil, tak najbližšie 3-4 týždne by mali byť problémy s dodávkami práve vakcín od Pfizeru. Áno, je to tak, nám to Pfizer avizoval. My tým, že to máme rozdistribuované tak, ako to máme, tak sme nedopadli tak zle. V niektorých prípadoch je to až 50%, my strátime iba 10% vakcín. 10%, hej, menej za ten čas. Len 10%, ktorý bolo teda avizované, do Nitry dostaneme menej tých pizza boxov. A samozrejme, že ja som okamžite objednal 600 až 600 tisíc Pfizeru Moderny, lebo sa otvoril bazár. Tiež teraz taká téma, Slovensko hneď reaguje na to, keď sú otvorené bazári a okamžite vlastne nakupujeme to, čo tam je. Nie je pravda, že by sme vyčkávali alebo nesledovali. Dobre, ale už ste povedali, že to preočkovanie našej populácie nebude tak rýchlo. Najprv sa hovorilo do marca, potom do leta. Ako to vidíte teraz? Takže tam opäť niekto možno je trošku misinterpretoval to, čo som povedal. Ako bežná populácia sa začne očkovať v marci, samozrejme, alebo začiatkom apríla najskôr. Toto sme hovorili. Otázka je, koľko tu bude vakcín, ako celý ten vakcinačný proces bude trvať. A pokiaľ naozaj by boli nejaké ďalšie problémy so vstupom ďalších vakcín na trh, alebo by vypadávala výroba a tak ďalej, tak áno, však to očkovanie bude pravdepodobne trvať aj počas leta. Takže keď hovoríme o totálnom zaočkovaní populácie, to, čo sme si dali, tých 3,3 milióna ľudí, tak pokiaľ sa nám podarí takýmto spôsobom preočkovať celú populáciu a bude koniec leta, ja si myslím, že budeme veľmi spokojní. Dobre, no budeme to celé sledovať, pán minister, ale verím teda, že aj skôr, ako pred letom sa znovu porozprávame tu v relácii naživo. Dnes vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, minister zdravotníctva za hnutie Oľano, Marek Krajčí, a samozrejme želám ešte príjemný deň. Ja veľmi pekne ďakujem za tento priestor, krásny deň všetkým prajem. Takisto všetko dobre, dovidenia, relácia naživo opäť zajtra.